Predstav si, že sa ocitneš v príbehu o pirátoch. V príbehu, kde frázové slovesá rozhodujú o tom, či nájdeš poklad, alebo skončíš uviaznutý na opustenom ostrove. Presne takto funguje môj štvrtý e-book s názvom Gramatika a slovíčka cez príbehy a smiech. Nájdeš v ňom 50 zadaní pre ChatGPT, ktoré ti pomôžu naučiť sa gramatiku a slovíčka cez vtipné príbehy, pamäťové techniky a tvoju vlastnú predstavivosť. Každý príbeh si prispôsobíš na mieru. Môžeš si zmeniť hrdinu, dej, prostredie a dokonca aj jazyk. Stačí len upraviť pár slov v zátvorkách. A ani nevieš ako, učíš sa podmienkové vety, predložky či frázové slovesá pomocou príbehov. A bonus? Všetky príbehy si môžeš dokonca aj vypočuť. Napríklad pomocou tts.mp3.com. To je jazykové dobrodružstvo, ktoré ťa fakt chytí a nepustí, kým nebudeš vedieť, kedy sa používa past perfect.